Dobrý deň, ešte predtým, než začnem video, by som vám chcel oznámiť, že Matej z budúcnosti mi povedal, že som natáčal, že budem natáčať videá s youtuberom Maxi.cs, tak poďte na jeho YouTube kanál a pozrite sa na nejaké jeho very funny moments z Blox Fruits. Ja som to ešte nevidel, lebo ja som iba zo 4. epizódy a tu na to ešte neexistuje. Tak poďme na video. Dobrý deň, vítajte pri novom videu z Blox Fruits. Vo skrine som získal trident a vymaxoval som ho. A stačí jeden level a môžeme ísť do Upper Skylands. Takže ja vám rýchlo ukážem boss fight. Tak, už sem ideme. Zapnem si auru. A ten boss je tam v druhej forme, to znamená, že bude mať nekonečnú foriem, keďže existuje taký glitch, že keď ho necháš vyhealovať sa v druhej forme, tak ich bude mať nekonečno. Takže iný server. A tu ani není. No nevadí, počkáme, kým sa respawne. Alebo nepočkáme. Dáme si nejaký quest iný. Takže máme tu iný quest, počkajte, čo odtiaľ to vyťahnem. Pokiaľ sa trafím a netrafil som sa. Vidíte tam tú modrú bodku? No, je to Fishman Commando. Som ho chcel vyťahnuť. Myslím, to asi nepôjde. A zabudol som vám povedať, že už som sa naučil Electrical Floor, Electrical Floor. Je to dosť dobrý move. OK, takže teraz ideme do Skylandov. Ozvem sa vám, keď tam budem. Staré dobré Skylandy. Z epizódy 4. Tu zaspawnol Spring Fruit. Nechám ho tu pre niekoho. Tak. Takže musíme ísť hore a teraz ma napadlo, že môžem proste urobiť toto. A teraz ma aj napadlo, že je to zlý nápad. Dobre, takže teraz sa tam musím nejako dostať bez lietania. Pretože ja lietať nemôžem. Ne. A ozvem sa vám, keď sa tam dostanem. Teraz ma napadlo, že ak si equipnem Saber, tak ja vlastne môžem robiť toto. Tak toto ide, dobre. Tak Luka, aký ste silní. Bohoví strážnici. Ale som si zabudol zapnúť. Na nich je aj otravné to, že oni vedia skákať. A ja som nestrelal tam.
Dobre. Keby ste sa pýtali, že na čo si šetrím svoje peniaze, ľahká odpoveď, observation hacky. Tak sa ozviem, keď budem hotový. Tak, dokončil som quest, teraz ešte iba rýchlo semka pôjdem. Dobre. Tak. Takže koľko potrebujem na ďalší quest? Šanda. Dobre, ideme zase krániť. V ďalšej epizóde by sme sa možno mali dostať do Fountain City. No teda mohli by sme sa dostať do Fountain City a potom v epizóde, po ďalšej epizóde, takže v 12. sa dostaneme do druhého mora. Tak sa môžete tešiť. V inventári mám light fruit. Či by som ho mal zjesť alebo si nechať v inventári, proste napíšte do komentárov. Ešte by som sa mohol pozrieť tam dozadu. Počkaj, tu si môžem nastaviť home point. Dobre. Nemám peniaze ešte na observation hacky, len skontrolujem, že či fakt stojí tak veľa, ako si myslím. Ešte by som si... No. Ešte by som si mohol ukradnúť tie truhlice. Tak ako som hovoril, ďalšia epizóda možno Fountain City. A ak ďalšia epizóda Fountain City, tak... po ďalšej epizóde Second Sea. Ešte tá rýchla kontrola. Aha, nemám na to peniaze. A stojí toľko, koľko si myslím. Tak toto by mohol byť koniec videa a čaute.